Vedela som, že sa chcem možno tak orientovať niekde, kde budem využívať to, čo mám fakt rada. To je komunikácia, networking, psychológia, marketing, obchod a zároveň aj stratégia. Monika Balážová je nezávislá konzultantka zameraná na sebarozvoj, recruiting a patrí medzi top 3 Influence Recruit Awards 2024. V roku 2025 pôsobila ako porodkyňa súťaže Hviezda roka a dnes je mojou hostkou. Monika, vítaj. Ahoj Mary, dobrý deň. A ja som ťa predstavila tak po svojom. Skús našim poslucháčom povedať niečo viac o sebe svojimi slovami. Tak ja som freelancerka v oblasti asi takých 3 projektov aktuálne, a teda recruitingu, sebarozvoja, či už teda podľa na základe takého možno basic stanovenia interpretácie silných talentov, alebo potom hĺbšieho rozvoja pomocou platformy Peopleboard AI. A tiež som naposledy riešila osobnú značku na LinkedIne. Takže aktuálne vravím preto, že ten trh práce sa tak veľmi dynamicky mení a ja by som chcela veľmi teda reflektovať na všetky tie zmeny a zároveň sa aj adaptovať na ako keby aj nové potreby ľudí v rámci teda mojej práce. A teda ty si nedávno prešla z takej skôr, povieme, že profesnej cesty bežnej do freelancingu. Áno. Ako vyzerá teraz ten tvoj režim, keď si zmenila takto tú svoju profesnú cestu? Tak ja som tam tento rok taký úplne plný zmien a dá sa povedať, že transformácie, nakoľko som teda ukončila spoluprácu dlhodobú s jedným, ale veľmi dobrým klientom, kde tá práca fakt bola dynamická, veľmi pekná, ale rozhodla som sa takmer po 8 rokoch, že je čas na zmenu, lebo aj sama som v podstate nejakým spôsobom freelancerov motivovala, že robte zmeny v období, keď vám je proste najlepšie, keď ste možno aj na tej vlne úspechu, ako čakať, kým niečo nebude fungovať alebo budete z toho frustrovaní, lebo stále sa tie zmeny podľa mňa robia sa ťažko, výjsť aj možno z takej nejakej komfortnej zóny. Určite. Aj z toho pohodlia, ale zároveň, keď človek je na takej tej vlne tej životnej energie, tak si myslím, že je ten správny čas spraviť tú zmenu. Čiže moje aktuálne dni sú skôr také naplnené možno určite ešte väčšou disciplínou, pretože človek si tak potrebuje uchopiť ten čas, ale zároveň sa snažím aj tak navnímavať situácie, ako sa v tom proste cítim. Lebo som dosť výkonovo orientovaný typ človeka, ale potrebujem sa veľakrát tak zvedomiť v tom a dbať proste aj na tie emócie a dať si tú pravidelnú sebareflexiu, takže je to pre mňa určite dôležité. Niekto by si možno povedal, že som freelancer, a tak mám ten čas ako chcem, ale presne niekedy si to vyžaduje ešte väčšiu disciplínu, lebo potom si poviem, až toto ešte nemusím a potom mi tie veci tak utečú. Takže presne. Určite. Takže pevný režim. Presne. Ty si teda konzultantka. Existujú nejaké stereotypy, akí sú konzultanti, ako sú povahové a podobne. Čo by si možno povedala ty, že je na tebe najviac nekonzultantská vec? Na mňa nekonzultantská vec. Povahovo alebo v rámci nejakých pracovných postupov a podobne? Tak ja sa považujem za takého fakt, že prirodzene zvedavého človeka. V podstate aj to je moja taká pracovná deformácia, že väčšinou ja sa veľa pýtam ľudí, to aj baví. Čiže málo kedy som ako keby v polohe, že mňa sa pýtajú ľudia. Čiže aj v rámci toho, že ma komunikácia veľmi baví a naplňa, tak aj tá časť toho aktívneho počúvania druhých ľudí ma fakt baví. A rozširuje proste mi to obzory, čiže v podstate aj v podstate pred rokmi po pár rokov po vysokej škole, keď som mala prvú skúsenosť v rámci jednej konzultačnej spoločnosti, tak to bolo to, že už som si tak uvedomovala, že v čom viem byť aj dobrá, kde viem prinášať tú hodnotu. Áno. A zároveň čo ma baví. A to bol ten konzultačný aj predaj. A v podstate založený na tom, že potrebujem získať od toho klienta potrebné vstupy, potrebujem sa k nemu priblížiť a to bolo aj o tých dobre položených otázkach. Takže jasne. To sa asi tak hodí na mňa. A teda celá tá tvoja kariérna cesta si bola takým tým konzultantským smerom. Áno. Ak by si mala vybrať niečo úplne iné teraz, a čo by to bolo? Úplne iné, tak ja napríklad som v detstve veľmi túžila byť moderátorkou. Konkrétne to bolo, však to vlastne stále chodím, myslím, objektív alebo svet v obraze.
To bolo také proste moje svoje v detstve. Čiže aspoň takto si to vyskúšaš. Áno, aspoň takýmto spôsobom. A keď sa napríklad moje kamarátky väčšinou hrali, ja neviem, na zdravotné sestry, alebo učiteľky, alebo mamičky, tak je jednoznačne na moderátorku. Alebo potom ešte na nejakú takú, že tvrdú obchodníčku, to ma bavilo. Ale ja teda pochádzam z obchodníckej rodiny. A moji rodičia podnikali, mali sme teda potraviny a v podstate som vnímala celú tú dynamiku toho obchodu, veľmi ma to bavilo a v podstate už ako 12-ročná som sa aj veľmi rada zapájala do nejakých aktivít a práve tam bola opäť tá komunikácia s ľuďmi. Ty si to už trošku načrtla, ale mňa by zaujímalo, poďme si ešte rozobrať, čo stálo za tým, kde si dnes. Čo bol možno, nie že životný zlom, ale čo ťa tak naviedlo a posunulo tým smerom k tomu, čo som sa dnes venuješ? No, ja si pamätám, že hlavne také obdobie tých experimentov začali po vysokej škole, a kedy to bolo taký čas možno môjho hľadania, zisťovania teda mojich práve tých silných talentov, ktoré mám nejako prirodzené. Ale viem, že som si tak písala v životopise, že som analytický typ. Ale v takom tom duchu, že som nejak tomu verila v tom období. A tým pádom som aj vyhľadávala podobné pozície, kde som veľmi rýchlo prišla na to, že to nie som vôbec ja. Dokonca aj v rámci teda talentov, analytický talent mám úplne, že posledný, hej, že úplne, že najslabší, takže toho sa nemám radšej ani dotýkať. A to som vlastne na to aj prišla v tých pozíciách, že či už aj som robila napríklad na audite a rôzne také akože experimenty, že v podstate nešlo o to, že by som sa to nevedela naučiť, ale išla som cez tú brzdu. A vedela som, že to nie som ja. Takže veľmi rýchlo som sa potrebovala rozhodovať a v podstate som opúšťala tieto pracovné pozície. A tých dá sa povedať, že bolo aj niekoľko po vysokej škole, ale začalo ma to baviť, lebo v podstate mi to aj prinašalo veľmi veľa takých rôznych skúseností a aj vzťahov do života. Veľa ľudí vlastne mi aj ostalo počas tej ďalšej cesty, aj profesnej, aj teda do osobného života, Takže to bola taká veľmi dynamická, rôznorodá skúsenosť. A vedela som, že sa chcem možno tak orientovať niekde, kde budem využívať to, čo mám fakt rada. To je komunikácia, networking, psychológia, marketing, obchod a zároveň aj stratégia. Áno. Takže tu sa mi to nejako spojilo aj v rámci toho rekrutingu, ale aby som už išla tak nejako, už v podstate nejakú že nadstavbu toho, aby som nerobila chyby, čo som robila predtým, tak som chcela fakt zistiť, ako to funguje v spoločnostiach, tak som išla na neplatenú stáž. Áno. Tam som chcela vidieť, ako fungujú jednotlivé procesy, čo vlastne obnáša tá pozícia. Ale potom nastal problém ten, že keď som si robila nejaký prieskum medzi spoločnosťami, tak nebolo to, čo som práve hľadala. A to, že presne ako či už freelance spolupráca, alebo aj ostatné podmienky spolupráce, ktoré firmy neponúkali bežne. Áno. A nakoniec sa mi splnil ten sen, že som v podstate našla veľmi dobrú spoločnosť, vlastne spoločnosť Titans, kde som bola takmer 8 rokov. A fakt, že sa mi tam vlastne naplnilo všetko to profesné, čo som chcela v rámci toho rekrutingu. Si najprv do životopisu písala, že si analytický typ. A keď si zistila, že nie si, prišli aj nejaké seba pochybnosti? A áno, ako si s nimi pracovala? No, keď som zistila, že nie som, a potom vlastne už som to mala neskôr diagnostikované podľa metódy Gallup, tak mňa to práve že oslobodilo. Lebo v podstate ešte, aj keď som to nemala nejakým spôsobom otestované, tak začalo sa to ukazovať práve tými skúsenosťami na konkrétnych pracovných pozíciách. A veľmi rýchlo teda som prichádzala na to, že to nie som ja. A nechcem sa štilizovať do niečoho, čo mi nie je prirodzené. Jasne. Takže som si začala vlastne písať veci, ktoré ma bavili v rámci tých jednotlivých pracovných pozícií, teda konkrétne činnosti. Jasne. A tak som si kreovala asi to, čo chcem robiť, ako chcem fungovať. To je super. Takže to bol taký proces v podstate, že... Čiže možno tento v úvodzovkách neúspech bol aj jedným veľkým darom. Áno, presne. Veľkým darom a takým zaklapnutím, ale možno určite tak aj možno vďačím svojej povahe v tom, že som cítila tú odvahu, že OK, proste idem robiť tie zmeny, nebojím sa ako keby zotrvať, alebo niekedy som dostala rady, že ešte vydrž, ale nemala som potrebu, prečo mám vydržať, veď vlastne pre žiadnu stranu to nie je prínosné. Áno, čo tak ten tlak toho okolia, že treba vydržať. Jasné. A ktorá vlastnosť ti možno najviac pomohla vo chvíľach, kedy si potrebovala urobiť zásadnú zmenu, napríklad tento rok? Vlastnosť... určite, neviem, či to je vlastnosť, ale v podstate áno, odvaha.
odvaha a v podstate schopnosť možno sa rýchlo rozhodnúť a spraviť to rozhodnutie. Lebo niekedy sa rozhodujeme príliš dlho, kým spravíme ten krok a ono v podstate, keď si človek, tam si to zanalizuje, tam trošku tej analytiky využívam, ale to mi pomohlo v podstate rozhodnúť sa, spraviť ten krok, odkomunikovať to a stať si za tým. Že proste sa už nejakým spôsobom neopliadať do minulosti, ale ísť dopredu. A čo by si povedala, že je najväčší rozdiel medzi svetom firemného rekrutingu, firemných konzultantov a freelance konzultantov? Čo si možno veľa ľudí neuvedomuje, že aký je tam medzi nimi rozdiel? Tak ja som fungovala v podstate aj v tej bývalej spoločnosti ako freelancer, ale teda výhradne teda s tým jedným klientom. Áno. Ale že taký úplný freelancer, ktorý teda spolupracuje aj s viacerými klientmi na viacerých projektoch, to je práve to, čo ma aj láka, tak určite v tom je tá vytrvalosť, disciplína a tá konzistentnosť v tých jednotlivých aktivitách, ktoré je potrebné proste robiť každý deň. Určite. Takže to. Máš niekedy pocit, že ťa ľudia vnímajú cez titul konzultantka inak, ako by si chcela? Že si možno niektoré veci domyslia alebo neúplne vedia, čo to obnáša. Stretla si sa s tým? Každý si pod tým asi predstavuje niečo iné, tak s tým sa stretávam určite. Skôr sa možno tak predstavím, že som freelancerka a už potom sa približujem ku konkrétnemu projektu. Ale pravda, že sú ľudia, ktorým aj vysvetľujem úplne ľudsky, že čo vlastne ten recruiting znamená, čo obnáša. Čo znamená, pravda, že ten sebarozvoj, áno, to je veľmi široká téma, takže tam to musíme trošku rozkuskovať. Ale všetko sa dá v podstate vysvetliť veľmi tak laicky, aby to každý pochopil. Takže určite sa stretávam s nejakým aj nepochopením. Ale vždy to berieš takouto ľudskou rečou. Áno. Super. Je nejaký projekt, ktorý si musela odmietnúť a je to niečo, nad čím ešte stále premýšľaš? Ak by si teraz dostala tú možnosť, tak by si to určite zobrala? Boli projekty, alebo skôr spolupráce, ktoré som aj v tomto období odmietala, ale v podstate neľutujem, lebo vedela som aj, prečo to odmietam. Čiže potešilo ma to, imponuje mi to, aj som mala teda networking s konkrétnymi ľuďmi, ale teda odmietla som ponuku. A možno ti z toho vyšiel aj nejaký pre teba dokonalý klient, ktorého by si chcela niekedy získať, alebo s ktorým by si chcela niekedy pracovať? Možno tam budú budúci klienti, ale uvidíme. Nechám to ešte na život. Ako sa hýbeš v tom, že určite tí tvoji klienti sú možno z rôznych kultúr, majú rôzne pozadia a podobne. Ako pracuješ s týmto, že naozaj sa potrebuješ každému špecificky priblížiť? Určite to nie je jednoduché. Tak ja si beriem, že mi veľmi pomohla tá skúsenosť v podstate aj tej 8-ročnej spolupráce, kde to bolo o v podstate možno až že stovky, možno až tisíce rozhovorov, hovorov, e-mailov, správ, takže nejakým spôsobom sa vyvinie aj človeku pri tej práci ten cit na konkrétnych ľudí, ale stále ma to proste fascinuje, lebo človek je obrovská proste záhada a to je asi fakt taký možno zdroj inšpirácie, ktorý ma neprestane baviť, asi nikdy. Čiže určite sa nejakým spôsobom tomu konkrétnemu človeku priblížiť, ale ja už si myslím, že to je aj taká tácitná znalosť v zmysle, že niečo, čo už neviem, akým spôsobom to ide na tom úrovni podvedomia. Jasné. Takže... Je to niečo, čo si určite za tie roky áno, že sa to určite dá vycibriť. Určite. Aká je možno najodvážnejšia spätná väzba, ktorú si kedy poskytla? Ktorú som poskytla ja? To určite to nie je jednoduché dávať spätné väzby, pretože nie každý to vie zobrať. Áno. No presne, je to taká, aj naposledy som o tom písala post a v trošku v inom garde na LinkedIne, kde sa veľmi veľa ľudí zapojilo, teda aj mimo ako keby toho verejného postu, ale sme mali o tom nejaké diskusie. Vycítiť presne, kto vie prijať tú spätnú väzbu a v akej forme je práve to umenie. Že nie je to veľakrát o odvahe dať tú spätnú väzbu, ale o odhade. Že v podstate akým spôsobom a komu tú spätnú väzbu dávame. Takže myslím si, že je to taká tenká hranica ešte stále a v našej kultúre nie je pre nás úplne prirodzené dávať tie spätné väzby. Mám pocit, že neučí sa to ani v školách, v rodinách asi nie je to tiež úplne veľmi časté, čo sa stretávam. A ja pochádzam z rodiny, kde to bolo prirodzené. Áno. A potom
v úvodzovkách, keď som ako keby vyšla von do externého sveta, tak bola som potom mierne v šoku, že ale nie je to všade tak. Takže ja si veľmi vážim, že som mala možnosť aj vyrastať proste v prostredí, kde to bolo podporované. A nielen taká pozitívna spätná väzba, ale vlastne aj tá konštruktívna kritika, pretože sa vlastne v tom vieme posúvať. Vlastne. Takže v tých rodinách to začína a potom to pokračuje ďalej. Bola si porodkyňa prvého ročníka Hviezdy roka. Kedy si sa prvýkrát stretla s týmto projektom? Pamätáš si? Ja som nepoznala predtým vašu spoločnosť, sa priznám, a Hviezda roka sa ma skrz sociálnych sietí v tom období nedotkla, ale napísala mi vaša Vanda, projektová manažérka Hviezdy roka. To si úplne presne pamätám, lebo bolo to v období, ja som bola teda tiež ocenená asi nejaké 2-3 mesiace predtým, ako prišla Hviezda roka. Takže som si išla na tej vlne takej veľmi veľkej príjemnosti, čo vyplývalo aj z toho Recruit Awards, teda zastrešovala to veľmi šikovná firma, tiež spoločnosť Recruit, tým šikovných ľudí. A potom vlastne sa spustila práve taká vlna toho networkingu, ktorý ja mám veľmi rada. Zároveň sa mi podarilo aj umiestniť v ďalších iných rebríčkoch v tom období. Takže ja som práve v tom období bola taká nastavená v takom tom... rebríčková vlna. Rebríčková vlna a takéto prajné prostredie. Bolo to také, že fakt, že všetci okolo, ktorí vlastne prichádzali ako keby do života aj toho profesného, boli veľmi milí a prajní ľudia. Takže určite ma zaujala tá správa od Vandy a potom, čo si pamätám, tak mne to veľmi dobre predala telefonicky, pretože vlastne preniesla ten svoj entuziazmus, tú svoju autenticitu a ľudskosť, takže som vedela, že do toho určite chcem ísť. Akurát ten problém bol v tom období, že som mala dosť veľa aktivít rozbehnutých, aj vzdelávania, aj som sa pripravila na jednu certifikáciu plus veľmi veľa práce, takže som vedela, že si potrebujem v kalendári trošku popremiestňovať nejaké udalosti, ale všetko sa dalo. Takže som bola veľmi vďačná za to, že som mohla byť súčasťou tak krásneho projektu. My sme veľmi nadšení, lebo lepšiu porotu sme si pre prvý ročník prijať nemohli, naozaj. Bol to celý proces od nominácií cez verejného hlasovania, až potom sa teda top 5 dostalo k vám porodcom. Ja si teda dodnes spomínam na to porodcovanie, ktoré nám teda aj chvíľku trvalo, lebo tam bolo kopec príbehov. Ale aký bol tvoj prvý dojem, keď si čítala tie nominácie? Lebo bolo ich veľa. A niektoré príbehy boli naozaj veľmi rozpísané a podobne. Tak aké boli tvoje dojmy? Ja si pamätám, že bola to kombinácia určite veľkej zodpovednosti a rešpektu a že som sa snažila veľmi pozorne prečítať si každý príbeh. Niektoré som si prečítala aj viackrát, aby mi proste nič podstatné neušlo. Takže určite zodpovednosť a rešpekt, to bolo to najsilnejšie, čo som v tom danom momente cítila. A teda, ako som hovorila, bolo tých príbehov veľa. Boli niektoré napísané aj veľmi emočne. Boli niektoré, ktoré ťa chytali až príliš, že si z toho naozaj cítila tú emóciu a cítila si, že ťa to chytá. A ako si s tým pracovala v tej pozícii porodcu? Ja si pamätám práve, že takú skôr akčnú scénu. To si asi viacerí členovia poroty pamätali, lebo vlastne my sa aj navzájom diskutovali o jednotlivých príbehoch. A bola to teda, myslím, nejaká situácia, kedy office manažerka zachraňovala firmu skrz toho, že prešla cez okno na toalete. A bolo to taká tá akcia, to oduševnenie a celé to bolo popísané veľmi dobre. Ja, čo som mala fakt, že na zreteli, že my sme vychádzali z toho, čo sme mali vlastne napísané. Vy ste tam nedávali ani fotky, že to bolo perfektne, transparentne spravené. A akurát ma tak nejako zaujalo aj to, že niekto v podstate veľmi stručne popísal, v podstate, lebo to sa vyjadrovali kolegovia, respektíve nadriadení. Takže niekde v pozadí som mala, že aj tam môže byť tá hviezda roka, ale akurát možno ten človek buď nemal dar slova, toho písaného slova, alebo nemal dobrý deň, alebo proste nevedel, ako to nejak vystihnúť. Takže som myslela aj na toho človeka, ktorý fakt, že je v tom pozadí a mohol by stať tiež na pódium, ale teda my sme museli hodnotiť podľa toho, čo sme teda mali napísané a vyhodnotiť to. Takže to bolo také, určite ma prekvapilo, že boli zastúpení v rámci týchto pozícií aj muži. To prevažne, áno. A ja to sme veľmi chceli dosiahnuť. Áno. A sme radi, že síce ich nebolo to 50 na 50, ale boli tam. Presne. Takže to bolo také milé prekvapenie. Čo bolo možno najnáročnejší moment pri tom porodcovaní? Ani neviem povedať, či niečo bolo najnáročnejšie, pretože veľmi
veľmi pekne a hladko išlo všetko, ale ja si myslím, že aj vďaka vám, že tá práca, ktorú ste proste odviedli už od začiatku, viete, za tým je veľmi veľa tých činností, to viete asi sami najlepšie, čo sa dialo. A vy ste to tak nejako, aspoň z môjho pohľadu, to bolo veľmi tak plynulé a tak autenticky robili, že v podstate, aspoň pre nás, podľa mňa aj členov poroty, kedy môžeme aj za seba povedať, tak to bolo také, že všetko veľmi hladké. Ale teda to je z môjho pohľadu. U vás to bolo určite my veľmi veľa. pekne ďakujeme, keďže bol to náš prvý ročník a naozaj sme robili, čo sme mohli a čo sme vedeli. Takže ďakujeme za túto spätnú väzbu. To nás určite poniesie aj do ďalšieho ročníka. Rozprával si o tom, že presne niekto napísal viac, niekto napísal menej. Určite ste z toho potrebovali vyčítať nielen tie soft skilly, ale aj hard skilly, na základe ktorých sme rozhodovali a podobne. Ktoré kritériá boli pre teba osobne dôležitejšie než tie formálne alebo podobne? Čo si zvolila ty? Lebo viem, že ako porodcovia ste mali nejaký celok, podľa ktorého ste hodnotili, ale určite si do toho dala aj to svoje. Čo to bolo? No ja som sa snažila, aby to nebolo len teda o tých emóciách, ale by som tam zapla to rácio, ale zároveň vo finále, aj tak asi aj prevažne všetci sme ako ľudia emočné bytosti, tak pamätám si na to, akú emóciu vo mne ten jednotlivý príbeh vyvolal. To bolo také, že na základe čoho som sa rozhodovala, ale ako som vravela, tak niekoľkokrát som si ešte prečítala ten príbeh, aby som sa v tom tak uistila a plus vzájomná diskusia medzi členmi poroty mi takisto pomohla. Určite. Ty si teda aj odovzdávala cenu na gala večere. Ako si to vnímala celé ten gala večer? Lebo mali sme tu teda už aj porodcov, aj hostí a každý si z toho odniesol niečo. My tiež. Čo bolo také pre teba na tom gala večer, čo si odniesla, čo tebou hýbalo? No, mne sa veľmi páčilo to, že ten gala večer bol taký uvoľnený, ľudský, zároveň veľmi profesionálny a bez nejakého takého škrobeného pozlátka. Takže ono tam bolo cítiť v podstate hneď od prvej chvíle. Opäť za tým ste stali, hlavne aj vy, pretože aj ostatní ľudia, ktorí tvoria tú energiu, kde sme sa ocitli, ale za tým je vlastne vaša práca. Takže to fakt opäť ešte raz oceňujem. A plus sa mi veľmi páčilo, ako ste ocenili aj nás, ako porotu. Ja mám vlastne doteraz na pracovnom stole tú fotku. Naozaj? A vždy si tak veľmi s láskavosťou spomeniem proste na ten dej a celú udalosť. Takže to bolo od vás veľmi pekné, že v podstate bolo tam všetko, ako som spomínala, od tej profesionality až po tú ľudskosť, čiže ja som si odnášala veľmi silnú emóciu, dokonca aj tej prajnosti a myslím si, že malo by sa to rozvíjať asi na všetkých, vo všetkých oblastiach, na všetkých stranách, pretože tá kultúra prajnosti je niečo, čo podľa mňa ako naša krajina veľmi potrebuje. Určite je to niečo, čo nám chýba. A skôr vieme teda skritizovať, ako pochváliť. Áno, to je nám nejako prirodzenejšie. Odnesla si možno z tohto celého, tým, že sme sa snažili dať do popredia tých ľudí, ktorí robia veľa vo firmách a nie sú často tak viditeľní. Pozeráš od teraz aj ty na niektorých tých ľudí a máš pocit, že vidíš neviditeľných hrdinov? No ja si myslím, že nejak tak akože môj pohľad diametrálne to nezmenilo, v zmysle, že tak Určite. Som to vnímala aj predtým, ale myslím si, že ako keby neexistuje žiadna neviditeľná práca, iba ak sa ten človek rozhodne, aby bola neviditeľná vlastne tou svojou prácou. Pretože ja veľmi oceňujem a veľmi si vážim ľudí, ktorí akúkoľvek prácu proste robia so srdcom a robia ju najlepšie, ako vedia. Určite. Takže mňa to teší úplne vo všetkých sférach a veľmi rada to proste ocením, nielen teda finančne, ale fakt sa snažím dávať aj tú pozitívnu spätnú väzbu, píšem referencie, proste že čokoľvek, som vtedy do toho veľmi zapálená, lebo nie je to samozrejmosť. Je to zatiaľ. Tak. Je to tak. A teda my sa bavíme o tom, že bola hviezda roka, ako nám zbehla, ale my už pripravujeme aj druhý ročník. Čo by si odkázala ľuďom, alebo možno kolegom, ktorí vidia tú svoju kolegyňu, alebo viem sa nominovať aj sám, vidím na sebe, že naozaj by som si to zaslúžil. Čo by si im odkázala, či sa prihlásiť a ak áno, tak prečo? Určite proste nominujte aj seba samého. Kľudne práve preto, že treba ako keby rozbehnúť v podstate tú kultúru prajnosti, ako som spomínala. A ona je potom veľmi nákazlivá v podstate aj v tímoch, aj vo firmách, takže aj jednotlivé firmy sa medzi navzájom môžu inšpirovať. Takže proste neváhať, neriešiť a proste ísť do toho určite.
Videli sme to naozaj v ten večer, že tá emócia bola veľmi nákazlivá. Poďme to teda celé zhrnúť, možno z pohľadu nejakej aj tvojej osobnej filozofie, pretože to, že si napríklad tento rok zmenila tú svoju cestu, neznamená, že si skončila. Áno. Ty sa stále posúvaš ďalej. Čo je možno nejaké tvoje presvedčenie alebo nejaké moto, ktoré te presne drží v tom, že posúvam sa ďalej a chcem sa zlepšovať? Moto, ako životné moto, alebo teda priznám sa, že ja ich mám asi viac. Niekedy sa tak pribúdajú alebo niektoré ubúdajú alebo idú do úzadia v nejakých životných situáciách, ale taká možno jedna moja taká stálica, sa snažím držať toho, že fakt nerob druhému to, čo nechceš, aby robili tebe. Alebo aj v tom pozitívnom garde sa dá povedať, pravda, že? A v poslednom období si tak nejak idem na jedným z výrokov Viktora Frankla, že medzi podnetom a reakciou je jeden veľký priestor a to je naša sloboda, akým spôsobom budeme reagovať. A v tej našej reakcii vlastne náš osobný rast a sloboda. Takže dosť mi to pomáha a v mnohých situáciách mi to fakt, že reálne v praxi pomohlo. Tak to je super. Ďakujeme, že sa teda podelila s touto tvojou filozofiou. A myslím, že už aj ideme ku koncu tejto epizódy. Možno ťa ešte poprosím odkázať nielen tým ľuďom, ktorí sa chcú nominovať, ale možno aj celkovo firmám. Čo by si odkázala, čo je podľa teba také dôležité, s čím by sme sa mali posúvať ďalej? Nielen ako manažéri, ale aj ako zamestnanci a celkovo k tomu, aby sme nezastali, ale aby sa aj tie firmy, aby sme sa aj my celkovo ako spoločnosť posúvali ďalej. Ťažká otázka. Ťažká otázka, ne? Mohla by byť aj na veľmi dlho, ale asi v tom nie je taká možno len nejaký jeden message, ale určite navzájom sa podporovať, byť prajný, že fakt, že nie sme tu na tomto svete preto, aby sme sa hodnotili, kritizovali, hejtovali, ale vlastne obrátiť to garde na to pozitívne. A proste fakt to mení to životy, mení to rôzne situácie, mení to napätie. Ďalej tiež na druhej strane vnášať, ak sa dá, aj taký humor proste do bežných situácií a takú tú ľahkosť. Proste nebrať sa tak vážne, na akejkoľvek pozícii sme alebo čokoľvek riešime. Fakt, že to pomáha. Tak ono sa hovorí, že akú energiu si so sebou nesieme, takú potom aj priťahujeme. Presne, asi tak funguje. Je jednoduchá matematika vlastne. A možno v rámci ešte takých nejakých akože spoločenských vecí, ja som takým vášnivým čitateľom kníh. Už v podstate tak celý život som čítala knihy, ale tak nejak vedomejšie. Možno viac ako 10 rokov sa venujem hlavne tej sebarozvojovej literatúre, psychologicky to ma veľmi baví a vnímam, ako to vie nielenže rozširovať obzory, ale zároveň, keď o tých knihách následne aj diskutujeme, tak je to veľmi formačné pre jednotlivcov, pre skupiny, takže ako keby aj zakladať možno komunity, diskutovať, učiť sa rešpektujúco komunikovať, dokonca aj keď máme úplne rozdielne názory v niektorých oblastiach, tak je to veľká škola aktívne počúvať toho druhého. Myslím, že to nám v dnešnej dobe chýba. Áno, to by som nám akože všetkým, to vlastne odporúčam aj sebe, aj všetkým v mojom okolí, že učiť sa proste tej rešpektujúcej komunikácii. A vlastne potom všetko nejak ide iným smerom, ale teraz myslím, to slovo je také diskutabilné, ale teda myslím dobrým smerom. Určite áno. Tak ja si myslím, že týmto to môžeme ukončiť. Rešpektujúca komunikácia je určite potrebná na každom rohu. Áno. Tak si držme prsty, aby sme sa v tom zlepšovali. A my teda, Monika, ďakujeme, že si prijala naše pozvanie a ďakujeme za tento super rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem. A vy, milí posluchači, ďakujeme, že ste boli s nami. Aby vám neunikla ďalšia epizóda ani novinky zo súťaže Hviezda roka, sledujte nás na sociálnych sieťach. Počujeme sa na budúce. Dovidenia.